A wellness s šalátom k tomu. Ivan prišiel z hotelu Chopok v Jasnej na Liptove, takže je to taká liptovská trošku kreácia. Okrem iného doniesol teda aj brinzové nátierky a takéto záležitosti. A je to tradičná liptovská štrúdla? Slaná? Nie. Či to je tvoj výmysel? To už pred 150 rokmi naše babičky presne tak. Wellness štrúdlu. Nie je to výmysel, je to naozaj kreácia kombinácie Liptova, syru a zasa tradície štrúdle ťahanej. A odľahčíme to, aby sme to dobre strávili takým ľahkým šalátom. Čo je v tom šaláte vlastne všetko? Miešaná listová, zelenina, všetko možné? Miešaný listový šalát, máme tam pomaranč, figy tam máme, trošku je tu repy, dáme olivový olej na to. Veľmi dobré. A môžem ťa ešte poprosiť, že by si nám to na kameru tak prepolil tú štrudličku, aby sme videli, ako to vyzerá. Tak sa poďte sa pozrieť, áno. Vo vnútri je tam vlastne kozí syrak, sme dobre pochopili, a je to tam. To je úžasné. Mňam. Tak. Položíme. Pozri sa, ako sa to rozteká, Leni. Super. No nič, dobre, tešíme sa, ďakujeme a v ďalšej polhodine okrem iného, pozri sa na pečivo, ako tu sedí. Áno. Robo Patovský. Čo má robiť, stáť? Bude aj spievať, nielen, že sedí, nielen, že bude aj stáť, bude aj spievať. Ale ešte prídu medzi nás ďalší dvaja muži? Áno, presne tak, a budeme sa rozprávať o veciach, ktoré sú veľmi príjemné. Mňahončák versus Tommy Kids. Tak, presne. Teraz to znelo tak militantne, ale bude to fajn. Dobre, áno. Vianoce vo veľkom štýle, fantastická atmosféra, tie najlepšie delikatesy a la Teleráno. Každý piatok medzi 17. a 19. hodinou na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Príďte, pomôžte dobrej veci a zažite vianočné trhy v spoločnosti celého teleráňackého tímu. Skvelý relax nie len po lyžovačke a Teleráno vám prináša Gino Paradise Bešeňová. Keď na vás útočí silná bolesť a opúch v hrdle, potrebujete rýchlu a spoľahlivú pomoc. Vyskúšajte liečivú silu Strepfenu. Vďaka účinku proti zápalu a bolesti odstraňuje rýchlo a účinne nepríjemné príznaky infekcie v hrdle a pôsobí až 3 hodiny. Jasný víťaz. Strepfen. Rýchla a účinná úľava od bolesti v hrdle. Kozy, kuzy, kuzuka. Krásne a non-stop teraz môžete volať do všetkých sietí len za 29,99 € a nemusíte sa ani viazať. Tak nečakajte a preneste si číslo do Orangeu. Rôzne deti rady spia v rôznych polohách. Všetky však potrebujú v noci výdatne spať. To je dôvod, prečo má plienka Pampers Active Baby špeciálnu absorpčnú vrstvu uloženú v strede. Ochranná vrstva vstrebáva vlhkosť skutočne rýchlo a uzatvára ju vo vnútri. Vaše bábätko tak má zadoček v suchu a prežíva pokojnú noc plnú výdatného spánku. Pampers. Najsuchšie plienky na Slovensku. Tak z tohto odpadnete. Nekonečné hovory máte teraz len za 29,99 € a k tomu aj zľavu na mobil až 180 €. Tak nečakajte a preneste si číslo do Orangeu. Vyskúšajte pôžičku od Providentu a s každou ďalšou môžete ušetriť na úrokoch aj poplatkoch. Volajte Provident.
Rozumieme vašim potrebám, lebo žijeme rovnako ako vy. Využite teraz ľavu až do 45% na poistenie automobilu. Vistenrod. Spolu to ide ľahšie. Teraz môže byť vašim najlepším modným doplnkom váš úsmev. S pastou Colgate Max White One s urýchľovačmi bielenia budú vaše zuby o 1 odtieň veľšie za 1 týždeň. Teraz môžete vyzerať skvelo aj bez námahy. Colgate Max White One o 1 odtieň veľšie za 1 týždeň. Vyskúšajte aj novú ústnu vodu a kefku Max White One pre bieliaci účinok, ktorý trvá. Vianočné darčeky rýchlo a jednoducho. Len za 10 eur mesačne. Jednoducho A s kým bankujete vy? Na banke záleží. Príďte si po spotrebný úver na čokoľvek. Rýchlo a jednoducho len za 10 eur mesačne. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám. Darujte multivitamíny Spektrum 50 plus so ženšenom pre aktívny život po 50-ke. Teraz s mesiacom užívania zadarmo v exkluzívnej dóze. A pre posilnenie imunity celej rodiny Spektrum Immunactive s vitamínom C a zinkom. Chcem všetko. Extrémny objem, extrémne rozlíšenie, jednoducho extrémne. Nová Volume Million Lashes Access s ešte väčšou kefkou. Extrém. Úprava proti vytváraniu hrudiek, okamžité rozlíšenie, pôsobivý objem, najčernejšia. Extrémne. Volume Million Lashes Access od L'Oréal Paris. Vy za to stojíte. Jednoducho takto. Na banke záleží. K spotrebnému úveru na čokoľvek dostanete od nás 40 eur v hotovosti. Slovenská sporiteľňa. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow. Cítiš tú príjemnú atmosféru, okrem toho, že je tu príjemná vôňa, jedna, druhá, tretia? No, ja tu ešte stále cítim, to je taká zmeska kuchyne, sladkého so sírmi, plus ešte aj tejto vianočné vône, no všetko tu vonia. No a naše rady sa rozšírili, to je také veľmi obľúbené, máme tu ďalších hostí. A hlavne tu máme... Budovateľské heslo. Áno, presne tak. A je tu hlavne preto aj príjemná atmosféra, ale aby som veľa nerozprávala, tak Ľudka Kolárová je našim ďalším hosťom, ktorá má mimochodom dnes meniny. Všetko najlepšie. Ďakujem. Dobré ránko, priatelia. Ahoj, dobré ráno. No my sme teraz síce veľmi usmiatí, ale chceme hovoriť teraz čiastočne to je to psycho, že na jednej strane veselá, na druhej strane veľmi smutná vec, pretože ono to mal byť smiešné, ale skončilo to absolútne zle. Chceme hovoriť o kanadských žartíkoch, ktoré nedopadli tak, ako boli plánované. Áno, ja musím povedať, priatelia, že dohra tej tragédie, ktorú sleduje celý svet a ktorá sa udiala v Londýne, len úplne kratučko pre tých, ktorí náhodou nevedia, udial sa kanadský žartík, dvaja rádioví speakery z Austrálie zavolali do nemocnice, kde bola princezná Kate, sestrička ich telefonát vzala, naletela im a 4 dní na to spáchala samovraždu. Dohra toho je hrozná. Ja to sledujem veľmi pozorne v britských médiách a mám pocit, že tí dvaja DJ, tí speakery, tí mladí ľudia, ktorí ten žartík urobili, že k dnešnému dňu už prežívajú oveľa väčšie peklo, než prežívala tá nešťastná sestrička, lebo je na nich obrovský tlak. Obidvaja sú v starostlivosti psychiatrov, možno ste videli rozhovor, počas ktorého obidvaja plakali a neboli to hrané slzy. V podstate majú zničené životy aj kariéru a taký mediálny lynč, ktorý na nich robia britské médiá, samozrejme britské médiá, ten je hrozný. Dokonca až taký hrozný, že už Briti vyzývajú svojich novinárov, aby s tým prestali, aby im už dali pokoj, lebo ničomu už sa tým nepomôže, prečo na nich robiť štvanicu alebo taký hon na čarodejnice. Toto predsa oni nechceli dosiahnuť. Je to veľmi naozaj smutné, musím teda povedať, a to, že sa im aj skončila kariéra, lebo to je viac ako jasné, oni už určite, už ani sami nebudú teda podľa mňa tam, kde boli doteraz. Tak ale celkovo ono, to je presne to, že na jednej strane zamýšľané bude sranda, na druhej strane tá sranda dopadne tak, ako dopadne. To nikto neplánuje. To je presne to a to sú dva body, ktoré chcem spomenúť, že toto nám ukazuje, že život sa naozaj ako taká domino hra skladá z obrovského množstva náhod a nikdy nevieš,
ktorý kamienok zhodí, ktorý ďalší kamienok. Už tam sa vlastne stalo to, že oni natrafili na dámu, ktorá asi bola labilnejšia, preto aj takto reagovala. Možno mala množstvo iných životných problémov, to si ja teda myslím, že toto bol len katalizátor. Oni jednoducho mali smolu, že pravda, ten telefonát... OK, ja len teraz neviem, ja som to potom už tak nejak nezachytil, ale niekto mi hovoril, že vraj ju ešte aj vyhodili z tej nemocnice, alebo suspendovali. Je to pravda, či nie je to pravda? Tá nemocnica aj Kráľovský dvor tvrdia, že žiadne postihy a žiadny tlak z ich strany, žiadne sankcie vyvíjané neboli. Jedna vec je, že to oni hovoria a my nevieme, čo sa tam za tie 4 dní dialo a či náhodou je to ten manažment nevyčítal a tak ďalej, ale ja si osobne myslím, že tá pani mala zrejme mnoho iných osobných problémov a že toto bol katalizátor, ktorý jednoducho spôsobil, že to... Posledná moja myšlienka, aby ste sa už mohli dostať k nášmu ďalšiemu hosťovi k tejto téme. Ja si myslím, že táto tragédia ukazuje aj to, že Briti majú britskú kráľovskú rodinu alebo jej členov už na trošku nezdravom piedestáli. Keby v tej nemocnici bola akákoľvek iná mladá známa žena, ja neviem, Lady Gaga alebo nejaká herečka hollywoodská a toto by sa stalo, tak by zrejme nikto samovraždu nepáchal. Zrejme je na čase, aby veľmi Briti... citlivo sa to riešilo. Presne tak. OK, ďakujeme veľmi pekne aj za toto kvázi ukončenie. Ešte posledná otázka na Ľudku. Ľudka, tebe sa niečo takéto stalo? Pretože aj u nás sú takéto rôzne žartíky. Ja som tiež bola obeťou jedného takého. Áno. Vieš čo, Lendočka, už sa mi to stalo, nachytala ma pani Hruštíková, ktorej nesmierne už roky fandím a ktorá je aj leitmotívom dnešného Telerána. To bolo strašne príjemné. Asi pred 3 týždňami ma nachytalo jedno nové rádio, to bolo drsné. To som bola po 20 minútach spotená ako myš. To bolo tak hrozné, veľmi dobre to mali pripravené. Čiže ono, je to stres. Tá nachytávka je stres, ale keď je na konci katarzia, tak ako to povedzme robí Hruštíková, keď je to láskavé a je tam katarzia, tak potom sa všetci na tom spoločne zasmejeme. No veď toto, a keď už spomíname Ilonu Hruštíkovú, tak my sa tešíme, že ona dnes príde sem medzi nás, ale ešte stále tu nie je, tak počkajte, zavolajme jej pre istotu, že kde sa nachádza, ja neviem. Tak ako, parkujete už aspoň, alebo kde ste, pani Hruštíková? Áno, som na drate, Lenka je Roman z Telerána. Počúvajte, parkujem a dali mi rovno papuču. To je vlastne aj dobré, lebo nemám na aute alarm proti odsudzeniu. No. Len zamknem služobnú favoritku a hneď som u vás v štúdiu online. Majte sa! No. Dobre, tak ju necháme asi trošku zamknúť. Ja som ju chcela vidieť, pretože mňa nachytila presne ona. Áno? Ty si tiež sa telefonovala a tiež tak to dopadlo? Ale bolo to veľmi milé. veľmi milé. Ale keďže my máme parkovisko relatívne blízko nášho štúdia, tak ja už mám taký pocit, že by už niekto, a už kamera prichádza, tak za ňou by mala prísť aj Ilona Hruštíková, ale... Ne, to nie je ona. Toto je Andrej. Dobré ráno. Ahoj, čau. Vysadila ma, ona rieši tú papuču akurát s mestskými policajtmi. Takže... Ona ma vždy ráno hodí do práce, k nám do Expressu a tak mala to po ceste, takže... Ja, vy sa takto poznáte vlastne. Hej, áno, kolegovia. A prečo to robí ona? Ona má totiž taký hrubý diár s tými telefónnymi číslami na rôznych ľudí a rada telefonuje. A ľudia reagujú vždy iba pozitívne, alebo aj negatívne? S niektorými sa aj pohádala, áno, ale zase niektoré prezradia kadečo. Napríklad Robo Kazik sa verejne priznal, že teda naozaj si fúzi farby na čierno a podobne a tak ďalej. No, Ľudka tu vlastne aj teraz povedala, že na jednej strane sú pranky a sú pranky, alebo teda kanadské žartiky a kanadské žartiky. Ilona to robí presne takým tým spôsobom, že na konci je prezradí, že? No tak... Čo mi hovorila Hruštíková, tak ona vlastne keď telefonuje, tak na záver aj povie, že kto je a odkiaľ je, aby sa teda definitívne aj tá druhá strana dozvedela, že išlo o fór a predstaví sa teda, že je z Expressu a povie, že teda účelom bola sranda, aby sa zabavili obidve strany, teda aby sa nezabávala len ona, ale obaja na tej linke. No dobré, a keď sme v tejto branži rádiovej, tak ty to ako vnímaš napríklad, to, čo sa stalo v Austrálii? Vieš, tiež poznáš tú genézu cca? Tak austrálski kolegovia z rádiovej branže to asi prepiskli, lebo vlastne oni si nevypýtali súhlas od tej ošetrovateľky, čo vlastne spôsobilo pre ňu šok, pretože ona sa to dozvedela až z médií, že vlastne bola nachytaná. A preto sa vlastne udialo to, čo teda sa udialo, že si teda žiaľ siahla na život a prepadla možno nejakým zlým pocitom, depresiám. Dobre, ale ja si myslím, že aj oni to museli teda konzultovať so svojím vedením, nie? Čiže vedenie muselo dať na to súhlas, že teda to pôjde von. Ja mám pocit, že tam asi vytvorilo to vedenie nejaký tlak, že máme horúcu informáciu, máme super telefonát na chytávku, tak poďme s ňou do vysielania a nedbali o to, že čo tým môžu spôsobiť
spôsobiť alebo nejakým spôsobom vyvolať aj a spôsobiť teda druhej strane. A myslím si, že oni sa aj pokúšali spojiť s tou nemocnicou neúspešne, ale napriek tomu to odvysielali. A to je to, že vlastne Hruščíková napríklad, keď telefonuje, tak priamo počas toho telefonátu aj povie a predstaví sa teda, že bol to Force rádia. Zatiaľ, čo oni urobili si len srandu, že naimitovali vlastne kráľovnu a kráľa a mali tam v pozadí nejakých psov a také kšovy buckinghamské a zabudli povedať na záver, že išlo o for, aby ona potom zareagovala, že teda nesúhlasím, aby ste si zo mňa takto vystrelili, nesúhlasím do odvysielania a podobne. Áno, k tomu som ja trošičku možno chcela povedať, my sme sa o tom aj rozprávali včera s Andrejom, že zrejme tí dvaja mladí ľudia boli tak ohúrení z toho, čo sa im podarilo. Oni s tým vôbec nepočítali, oni vôbec nedúfali, že ich niekto prepojí. Ja som práve čítal ich vyjadrenia, lebo oni strašne sa na tom zabávali aj na Facebooku, že to bolo neuveriteľné, bolo to strašne ľahké. Oni v konečnom dôsledku hovorili, že to bolo až neuveriteľne jednoduché. Čakali sme, že 100 ľudí to už skúsilo a napriek tomu nám sa to podarilo, však počúvajte, aká sranda. Tak, čiže to ohúrenie z toho, akého takzvané solo kapra majú, preklenulo tú fázu, ktorá mala nastať. Tá ošetrovacia fáza, tá tam nebola. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ľudská, teda to Roman. A to by som ja mal, áno. Dnes je Lucie totiž to, priatelia, a keďže tu máme Ľudsku Kolárovú. Lucia, prosím ťa, pozri sa mi hlboko do očí a čímeš moji rúži. A ja poprosím všetkých, aby zatlieskali. Oslavia všetkým Luciám, samozrejme tiež. Blahoželáme. Ďakujeme Andrejovi. Ďakujeme. Pozdrav teda pani Buštová. Ja neviem, asi to ešte stále rieši, no nič, v pohode, ale pozdravujeme. Ďakujem veľmi pekne. No a máme tu našich ďalších hostí, mňa úplne zamestnal Mali, pretože som sa začala na ňo pozerať, jak tu dával každému CDčka Robové, hej? Roba Opatovského. A ešte si zatlieskame? Áno. Áno, a Mali sa ako volá? Kristián. Takže máme tu na Kristiána Kováča, máme tu aj samozrejme Tomio Kida, veľmi dobre známeho. On je oktobrový však? Lenka, ona všetko vie, čo sa kto kedy narodil, ako sa volá, kedy mal narodeniny a iné veci. Vtedy bolo Let's Dance. Tak ešte aj toto. Dominike samozrejme tiež tá v tomto prípade blahoželáme. No a Martina Katka, Neončákovci sú tiež tu. Sme veľmi radi, že ste prišli. Vy máte niečo spoločné a nie len to, že sa vy ľúbite, vy sa ľúbite, či láska jedno s druhým, ešte niečo iné. Čo? Tak tomu sme veľmi dobrí kamaráti. Ešte rok po Let's Dance, ešte stále sa stretávate a vymysleli ste skvelý projekt, podľa mňa teda. Okrem toho, že vy dvaja sa ľúbite, aj vy dvaja, traja, tak máte blízko k dobrým a charitatívnym veciam. Tak nám porozprávajte, o čo ide. Založili sme nadáciu, ktorá sa volá Kasička pomoci a práve teraz tento víkend chystáme takú akciu spolu s obcov Matúškovo, kde vlastne oni majú dom svoj, takže sú Matúškovčania. Tak tam chystáme teraz spolu s obcov vianočné trhy a vlastne na tých trhoch chceme uviesť na trh našu nadáciu Kasičku pomoci. Vlastne o čo ide v tej kasičke? Že ako? Lebo keď sme si to s Romanom čítali, tak sme si povedali, že to je presne také, že pošli ďalej. No že? Taký princíp. V podstate áno. Vlastne základný princíp je ten, že vlastne Kasička pomoci sú dve kasičky pomoci, veľká, malá, to je podľa peňazí samozrejme a ide o to, že ktokoľvek z divákov, poslucháčov, normálnych ľudí môže poslať na našu stránku svoj projekt, prečo si myslí, že potrebuje pomoc a ostatní ľudia budú za ten projekt hlasovať a keď sa kasička naplní, tak príslušné peniaze alebo vec, ktorú potrebuje, pôjdu človeku, o ktorom si ostatní myslia, že si ju zaslúži. Vy to teraz idete spustiť, ale je to predpokladám celoročný projekt, nie je to len tak, že aj Vianoce vybavené? Toto je začiatok iba. To je začiatok. A všetko je komunikované cez webovú stránku v tomto prípade? Cez webovú stránku, cez nás, ale hlavne cez webovú stránku. A tá webová stránka? Kasička pomoci. Normálne? Áno. SK. Kasička pomoci bez cenou. Ale to neznamená, že napríklad niekto má dom a chcel by záhradu, hej? A že teraz si povie, že tak, teraz vy prispejte na záhradu. Alebo mám tretie auto a mám iba dve garáže. Čiže tam je niekto, kto to bude naozaj ako riešiť, že... Rozhodujeme v podstate my, ktoré projekty si myslíme, že budú dôležité na to, aby sa postúpili ďalej. Ale už potom, ktorý projekt konkrétne dostane tú pomoc, to už je na ľuďoch. No a keď hovoríme o kamarátstve, teda vy ste sa dali viacej tak dokopy aj prostredníctvom Let's Dance, okrem iného, a ak je to teda tak? Áno, už sme sa aj bili dokonca. Už ste sa aj bili, vy ste sa už aj pobili. A ako to kamarátsky teda funguje? Vy sa stretávate, keď vymýšľate takéto projekty, dávate dokopy, tak asi áno v tomto prípade. Bolo to tak, že mal som zásnu návštevu Martina Katku a sadli sme si večeri, boli sme u nás a povedal som Martinovi, že či nechce pomáhať ľuďom, že by sme mohli niečo vymyslieť.
nakoľko sme dobrí ľudia, vždy pomáhame, jak sa dá. Ja som pomáhal aj v zahraničí, aj doma, tak aby sme spojili síly, aby sme pomáhali ľuďom. Tak sme tak sedeli večer a sme to vymysleli tam u nás, takže... Super. A bolo to super, dobrý nápad, mali sme z toho dobrý pocit, tak sme to spustili a dúfam, že to bude dobré. Podpora partneriek je aká? Čo vy na to? Veľmi vysoká. No, dievčatá, moja manželka napríklad už 2 mesiace pečie. Na trhy pripravujem vianočné to bude súčasťou pečivo. toho, áno? Áno. Budeme tam predávať koláčiky a všetky Také varené víno, chceme urobiť nejaký vianočný bazár z nejakých nepotrebných vecí. Vlastne už aj teraz mali ľudia, myslím, týždeň možnosť nosiť veci. Čiže ľudia môžu čokoľvek doniesť, čo už doma nepotrebujú, môžu to byť aj veci napríklad. Čokoľvek, čo majú a myslia si, že niekto iný by to mohol potrebovať, nech priniesie. Dominika, na trhy zoberieš aj malého? Samozrejme, čo aj nemusí s nami. Bude taký maskot vlastne potom aj v tom prípade? Alebo symbol kasičky? Že on je maskot. On sa naučí. S Kristiánom máme plány, že vlastne párkrát predáme na tých trhoch, on sa stále vráti. Áno, úplne super. A idú vianočné sviatky, to sa väčšinou rieši, takže v kruhu rodiny, potom ale samozrejme aj medzi tým sa stretávajú ľudia. Vy náhodou na Silvestra niečo spolu neplánujete, alebo Silvestra sme zvlášť, my sme teraz vlastne do týchto vianočných trhoch tak často spolu, že na Silvestra si trošku oddychneme od si trochu leziete na nervy, hej? To nie. Čiže Silvestra tráviť spolu nebudete? Nepustí, ide. Nie, ale predpokladám, že tento projekt vás spája natoľko, že budete spolu častejšie. Vráťme sa k tancu. Tancujete s manželkami doma? V kuchyni? Nie. Nenaučila si sa niečo? My máme malú kuchyňu, nedá sa. Ja, dobre. Tak my vám dáme priestor túto v kuchyni u nás. Ale teraz hej, že poďte tancovať, než vyťahneme. Tomi? Dominika teraz tance, chodí na tanečnú, lebo chce sa doučiť, lebo ja mám teraz...